páni, moje meno MILBAX alias Milbax a dneska si tu, dámy a páni, zahrajeme, ako sa to volá? World Cup obíčko sa mi zdá. A proste World Cup obi. Budem rád, keby ste mi dali like a odber a my, aby vám neušlo žiadne nové videjko, budem rád, keby ste sa pridali do tejto rodiny, na tomto motherfucking internetu a dali like a odber a my môžeme ísť na to. Dámy a páni, sme tu. To si píšte. Jedna sú zdraví Ronaldo a Messi. Čo má na ruke? A na druhej? Čo to má za dres? To je úplne nejaký iný dres. Prvé Portugalsko, Španielsko, Anglicko, Uruguay, USA, Argentína, Kolumbia, Francúzsko, Nemecko. Španielsko iba druhé? To je GG. No dobré. OK. Prečo tu zrovna títo dvaja gouti? Zrovna títo dvaja, že Ronaldo jedno je pravý gout. Messi je iba jeho podrážka. A Ronaldo okopíroval meno oného Ronaldinha. Čo spravilo? Vyšupuje ťa to. No. Ja to vyšuplo. Ale dole. Také krátke. Ja to sem. Chcem si kúpiť slab hand. Ja pani prepáč, že budem ticho, len ja nemám čo hovoriť. V tomto običku nemám čo hovoriť. Ja rozmýšľam nad tým, že do koľkátky to dáme. Dokedy sa môže celé, dokedy bude rozumný čas, nemám čas. Dokedy bude rozumný čas. Teraz ma natáčam minútu 32, ale dokedy bude rozumný čas, tak to budem natáčať. Toto videoky tak budem mať trochu viac ticho, než bývam v videách, pretože nemám tu čo hovoriť. Leze po železe. Samozrejme, práve sa premietal pred pár dňami, alebo pred mesiacom, alebo nejak tak, sa prehrával sa prehrával World Cup finále. Bolo to nabité, som to pozeral v televízii síce iba, ale bolo to nabité. Celkom dosť vyročené to bolo a bola Španielska versus Argentína a viete, kto to vydalo? Španielsko, Spanish. Takže a kde pôjdeme teraz? Lebo tu je už žltá úroveň. Tu a to znamená, že je to Španielsko, ale ja som sa skydol, takže ešte tam nejdeme. To som nubak a som sa skydol, takže ešte tam nejdeme. Tuto Španielsko, teraz sme Portugal. Čo? Španielsko. Španielsko, ktoré je Portugalsko alebo neviem. Neviem, ako to funguje. Podľa farby by som povedal, že mi teraz už Španielsko takto. Keď sa dorám. Takže tak, opa, samozrejme som si nemohol nechať toto ujsť. Obička ja dávam si na papanie. Zabije instant, dám to ma zabije instantne. Ja som sa skúšiť siť. $28. 29, zatiaľ to je celkom pomerne easy. Ale to sú mýka. Ja som to, jak to mohol proste budeš skákať. Proste tam budeš skákať. Lamine Yamal. Šút brosky. Lamine Yamal. Takže už vieme, že toto je Španielsko, pretože Lamine Yamal je proste Lamine Yamal. Lamine Yamal je Španiel. Kto by to povedal? Že? Lebo ja určite nie. To som... Ďalšie Lamine Yamal. Oni sa naklonovali?
prestalo? Neviem. Môj mozog to nezobral. A som spadol. Ani to môj mozog nezobral. Toto je Aha, musím žampovať. To proste nie. OK. Takže tuto... A musím obskočiť. Teraz ideme na Anglicko. Kde ma tu už víta, to je Kane, sa mi zdá. Až? Nie, Maguire. Ja som Kane, ty kokos. Maguire som chcel povedať, ja som... Kane má kuty. No, nemá kuty. Totálny Kane. Proste si užívať, ako toto bičko skáčem. Sme na modrom a tu je Uruguay. Čo robí v Uruguay Messi? Teda Uruguay, čo robí Messi. Ja tomu nechápem.
Prečo? No, už sme v USA. A nechápeme veci, prečo tu je Lamine Yamal. Čo sme v Španielsku, či čo? Ach jo. Sme v Španielsku, či čo? Ach jo. Ok, dámy a páni, já už si myslím, že je ideální čas to vypnout. Tady mám. Je ideální čas to vypnout, je už to dotočilo 7 minut, tak jdeme si to reality. Toto bylo všetko pro to video, budeme rád, keby ste mi dali like, odber a pridali si to našej skvelej rodine na toto motherfucking internetu a toto je všetko. Petár Rebrovský.